Egyptian faraón, či ak sa volá to ten chuj. Hej, ja som mal tiež dneska 2 Češky v týme. To muselo byť zabáva, ne? Hej, že hrala Rengára, síce mala 40 kg, ale 0 objektívy. Tak môžem ísť do piči. Počúvaj, to čo tu mám? Dal som práve tlačítko a mám tu, že či si chcem vytvoriť nový priečinok, mi tu svieti cez celú obrazovku. Jak to mám vytvoriť? Daj, že hej. Fuj, kamo, som si kúpil ten extrém. Ten klasický, ten starý extrém od Separa. To je dobrá pičovina. Všetky extrémy sú úplne, neviem. Ten nový bol taký v pohode, ale není som ako, radšej by som si dal Monster, ale bol som v Korune proste vo večierke, v Koruna. Neviem, či to poznáte. A tam majú obnome, že Helko, Tiger a proste extrém, to je všetko. A to ti odfotiť, čo som mal včera. Či pošlom. Toxické zlúčeniny, kyselina sírová. Alebo Black Horse. Toto som mal. Dobre, ale jak čakajú teraz bušit a... Pukne ty. Ukáž. Druhý Adam. Na pičovníka. Mňam. Vieš, aké fajn to bolo, hej. To bolo tak sladké, ty kokot. Tecek? To bolo 10. Ja už som vyššie, To bolo aj s kámo. materským mliekom. 10 mesiacov som určite nemal energeťak. To je dobré. Ja ho mám rád za čas. Ja skôr aj punky preferujem. Ja si ho tiež teraz vôbec nedávam často. Ale že vôbec. Počúvaj, ale čo mi tu toľko svieti do matky piči? Čo, zoradiť podľa, ty kokot? Nový priečinok vytvoriť si. A nemôžem to vypnúť, boha. Normálne Cigans, skurvení ma čakali v buši. Cigans! Vladimír Support. Conqueror runy, no. To tu ma podpaľuje. Na tope to už začína so setom. To bude paradička. No, to bude. Ja piči. Samozrejme, už tu je Timo. Vinco. S druhým levelom minigame. Ja nenabím Egrovčat. Nech sa sedím. To mi povedz. Keď tento rok maturujem a mám kokot viem holiť. Všetky psomky som písal. Hodne šťastie. Ja nezmaturujem. Ešte, že ja také stresy nemusím zažívať. Ale to je popravdu. Cvičte si to. Počkaj, ten brand má skripty normálne. Všetkému sa výba. Myslel som kanú. Ja som mal najľahšie skúšky v škole na svete. Karim do piči mi pinguje, že z botu ide, ja som si myslel, že tu je na tom sajde. Však ale má Mustang, chápeš, B8 motor. Čo? Úplne ide. A ešte robí pri tom žabu a ti pingne, že ide. Debil. Rage bait. Skoro aj ty, bo ti to skoro prišiel. Myslel asi, že oponent tam ide. Pohodičkej. To čo skúšajú? Však oni idú ma dajvovať. Level 3 Timo dive. Ten set už tu brušáky robí. Nejako odfotím, mám čo mi svieti na monitore, hej, len to mimochodom. Toto tu má.
Toto tu mi tu svieti na monitore. Dobre. Hej, to čo zrobil? Boha, to je kokot! Čo mi vyžera všetko, mi vyžera farmu, mi vyžera killy. Čo to je za gypsek? Počúvaj, ale to čo je? Jak to mám hrať toto? Tak to na všetko. No, Marek to je jedno. Čo to pomôže, ty vjebanec? Hekárim druhý gang do piči za minútu a aj tak nič nezrobil. Inštaloval takú právačku na čele. Dej si tu ten ohnívak. Ten Hekárim je dobrý magor. Barok vyjebaný. Faraón, ty kokot. Víc co. Je ako mu DJ. Ja mám vo škole takých expertov. DJ-ov. Dobre, ja to backujem. Faraóne. Faraón. Však to na plochu iba klikni právim a ti to zmizne. Však to som zrobil. 17 razy. Ale ja mám toto, 1.9 TDI motor. Vieš. 16 vedľu. To bude považať nič. Do počítaču. Takže, toľko k tomu. No, až kamo, tu je burec. Pekne zajebal. Ona do piči! Ona ide. Flashla si všetko byla. To je cik. Tak, daj mi, dobre. Černoský černoch, normálne, jeba. Neviem, jak utekol tam ten tam. Neviem, kde je ten Magor set. Buďte na obzore. Na Free Hitler, supporte. Free Hitler, hashtag Free Hitler. Start mánu do piči na ty. Zase koľko dekole. Sedma na ultul more. Žebráčik slabý. Môže si counterpikovať kľudne. Tak to ten tým majú oni úplne slabý, tá pohodička. Je totálny debil. To je taký dumbreta. Korejský build hrá normálne, ale... Tak to vychádza. Prečo mi to zase zobral? Prečo mi to proste Idem tam a dám. A to nejdem dať, normálne. A robí to ten kokot. Útok. Ten je v piči, zožer ho. To je ďalší debil. Ten má si dál. Ten je v piči. Nice. Toto čo za debilo hra proti nám inak. Nie sú bars nejaký dobrý. Nafidovaný Vladimír na supporte. Tak vyžera všetké killy, Adamovi. Adam normálne už tu chytá to ten. On mi 3 killy vyhral. Zachvát. Zachvat.
Nič, ak Adam, počúvaj, nechaj ho tam sám, poď so mnou hrať na byt. Hej, Nechaj ho ale tam. Na tom skápe 6 razy po sebe, čo to aj tak ani 8-1 prebajú. Jedno. Proti žiaračku nebude mať ďaké. Tu máš 3 kg na mide ešte aj debila, ohnívak. Ja na neho nemám multu ani range, toto. To ten ho zožere. Toto som mu pekne vypral ja. Set flash. Dobrý flash, tu ten debil. Ide dole set, chlapci. Idú tu tatí z botu. Pozor, ja sa backujem, pozor set. Vítaj. Dobrý catch, nemám manu, musím si backujem. Oni tu všetci prišli ešte aj z botu, zo šádzy. Prišiel debil na mid. Nech si ich tam zabije, keď je taký dobrý. Ja mám taverku, keď tam ten set ostane jebnutý. Hej, on je mŕtvý, čo aj neviem, to je stane. To podička. Neviem sa už ako vyzerá. Nie. To si nedošlo tak snad. Prečo on išiel zabiť ten Vladimír? Čak má večko. Mohla to zabiť. No Vladimír iba vyžera killy, on čaká na to, keď má lepšie to HP. Vlastne to je vôbec nepomáha tým. Taký reaktor občan. Keď mi vyžral, ale 3 killy mi tak vyžral, že ja som ich fightil úplne že totálne a došiel a jeden hit dal. Kebyže to vo fajte vyžere, nepoviem nič. Mám ja viem, ale on úplne, že sa vrátil, ja som ho zachránil, on sa vrátil a dal jeden proste autoatak, alebo proste kvečko. Ja viem, však toto isté teraz robil, cringe, decko. Čakal na to, dokým ja mu nechám jedno HP a vtedy dal spely. Keby mal aspoň Mage aby to robil, tak by to bolo Lorf, ale ináč mimo. Si dala nič všetci, nič. Debil skapal. Ten set, keď bude na mide, oni už nemajú šancu vyhrať. To tu hra. To vyhovuje. To má jedno HP, ten set je vnútri. Dobre, Adamsov je nafidený. Ten si stakuje fajne. Počkej, čo to ty stakuješ? Ty stakuješ iba tú ultinu, že? Ty máš toto je... No ja už mám nastakovanú. Na mide to sú 3 killy doslova, no. Pekný skin už. Vyzerá to basic, ale úplne to vyzerá dobré, ako to bolo dobrá farma. Nájdeme. Dobrý stan. A čo tu prišiel? Brandik. Čaká, ale tomu môjmu Vladimírovi ani občanku nechceli dať. Taký škaredý cigán je, že ani občanku nedali. Tak jasne, že nie? To je set. Bolo vidno, že si sa tu parkoval tých hlupý debil. Tak teraz ja som hlupý debil. Ale musel tu. Som skakal. To som myslel, že sa priťahnem asi idem. Piče. Kde sa hľadal buzeránky. To ten debil slabý si dal double kill. Fajne zmizla to tá pičovina z plochy. Dobre, ale toto je huge, ja mám tier 2 teraz. Budeš mať goldíky, fajne.
Ježiš, teraz im vyprstím rig normálne tej scéne ľudí. Tam ide tiež. Ide dole Brent. Aj Timo, aj Brent. Nie, to piči, ten Timo je taký kokot. Nič, ja chcem ten stack. Flashujem. Ja som to chcel vyžrať tomu debilovi. Škoda, že Ježiš, som ty si tak nestihol. slabý, ty si tak slabý. No nie extrém. Ja mám čo robiť, ja si idem zobrať tie dvojky. Ja proste 7 asistov, ja som proste support túto hru. Za Tristan. Je mi to súdené proste. Tak to musí byť. Ja mám 6 asistov a dám, takže neboj sa. Ja tiež akože... Dobre, to proste hryby. No Melisa lavky tam má. Ja to serem. Si to zozrel tento? Už prišiel level 8 set. Ojoj, a už prišiel aj Timo. Oh yeah. No nič, nedávate mi inú možnosť, chlapci. Ty ideš do piči, žebrak. Ja jeb na to. Nepomôž mi kokot Vladimírsky. Dobre, musím si dať žuvák, lebo normálne mi tu vystrelí. Moj mozog z lepky. Lepok z mozgu? Hej. Praskne mi lebečná kosť, to nie je sranda. Čo robí? Zlape ti ostalo na to, že si tam prišiel s fullhapkami. Tak si sa Ako ja som chcel rýchlo nastakovať dečko, až zabijem všetkých mimo ňou. Zničím... Nevyšlo. Nevyšlo. No, oni dobre vedia farmiť. Všetci z nich. No však pozri sa, čo robia títo idioti, to je normálne. Hej, vedem. To je normálne, to je hlavný jada. Debilo. Kúkaj tu na debila. Však oni sa nevedia farmiť, oni movement nemajú. Ja neviem, či tu na joystickoch do piči hrajú, alebo... Jak to toľko zadali. Support botov proti nám. Chce si žrať. Večer v svaku. Môže skápať už tá taverka do piči. Aha, Timo. Ja tiež mám. Nazdarek. Do piči. Ty ich tam všetkých požeraš. To si blíž. Čo s nimi tam robí? Naklada. Pentakill! Takže ja tam sa zaletel s raketometom. To si mám pekne na piču farbu. Pohodička. Ale set dobre, 54 farmy. Poď dráka po mne. Keby také hry vo Flexoch bola každá jedna, no to tu Diamond tam je. Piči. Vo Flexoch sa dá dať rank dobrý, keď hráte 5. Čo to je najľahšie, že to sa nepočíta, že máš nejaký rang vo Flexoch. Dobre, ja som mňa to zabije. No Okay, prisahám! nič nemáš. Ja potrebujem spápať jedného mimoňa. Idem sa kvôli tomu portnúť na top. Hej, ty sem fanfarovie. Pozeraj teraz na toto zväčšenie. Wow. Oficiálnym menom Cigoš. A neviem, kto by dobrovoľne hral, že Timo, potom ešte Malzahar a Heimerdinger.
kamarát, henty traja, to je taká kombinácia, že všetky títo traje čempia, kto to hrá, to je na 100% buzina, na 100%. Ja poznám jedného OTP Heimerdingera. Roma? Nie, jeho kamarát. Ideš tiež do piče, Brandovica? Nie, to neprežije, čo ti jebe? Ja príde. Ja som myslel, že... Čo má za damage z ničoho nič, normálne. Neviem, čo je neviem. Ja chcem iba stack! Utekajú jak... Ho má zabiedný. Ja že prečo nemám damage, ja mu do 4000 goldov som mal v inventári. Zdravíčko. Čo gatík, však ty sa nevajdeš do piči do bušu. No to ešte máli, more iba 6000 HP, to nič. Ty môže byť jak druhá taverka na mide. Ešte kúpim mi Jakšu. Aby tu skapal. Jakša. Máme tu 3 kg nejaké. Tak všetci majú stun. Tak, dead. Pána, ale veď ja chcem Ideš iba ešte? stáky. Nič, idem to endnúť. Debili. No nice, daj tu ty kokot. Muchotrávky zelené. Ty to endni, ja sa zatiaľ backtem. Abo neendujem. Bo toto bude gameplay na YouTube. Masívny čoga. Kedy viem, že takí jebnutí idú proti Daj nám, tam to Vargo, berem no. AP čogata. Pochytaj všetky idú prvé. Skurvený hryb vyjebaný. Bráško, ja chcem iba stack. V klidku. Počujte tam musia tedy musím. Tu sa dejú veci nevydané. To jak prež... A dobre, neprežil. Tak to uprostalo za hovno. Hej, Tung Sahur. Tak. Ty sú v piči. Ja som zabil na spawne. Debila. Do piči, zajebe ma Timo. Môžete to ennúť? Tak pohodičke, však oni sa spawnujú 6 hodín. Ešte ich tempu sa potrali, ne? Pozri sa tu na idiota takto. To je prikill. Tak. Vladimír, neskutočný movement. O, taverka sa spawnula, pička. Al zahlasenie. Je. Už tam liecim. Opa. Nám sa backnú. Nechcel som tam byť, lebo tam bolo 500 hub, ktoré by ma zabili. 4700 hapkami, čo som mal. Tak ani tam nestíham proste ani nekať. Skurvené hryby, to mi nové pol HP. Pol HP, polku HP mi to dobre posledné. No tak hej, som prečo sa len išiel do piče.
No majú šancu vyhrať, 43-17, ide. Ide, čo kamaráde. Počkaj. Nejeb na to. Vyhral ten blind. Čo ti jebe? Musím ísť do piče to. Potom Hakarim už tam skočil, je v piči už aj. Faraón, ty kokot, jebnutý. Adam si iba farmí, a nič nerobí. Jebe to. Pohľadá, jak veľa ich tu je, ale... Poďte toho draka, veď ten drak je do piči už spawnutý pol hodiny, to čo je? No však ja neviem. Však ale keď hráme tutoriál proti botom. Je ťažké. P. Diddy. Charlie Kirk? Ten už domluvil. Taký pocit. Čo sa mu udialo? Nič. Dostal guľku. Takže tie jeho názory ako... Neviem, čo Neviem. presne dám. Však on, že on také pičoviny aj vravel, že ženy by nemali mať práva a také veci aj mužov dačo. Však čistú Na pravdu. politiku mal taký jednotný názor kus. A to aj preto z toho odjebali. Ja si myslím, že za politický názor je celkovo za muzery. No však aj. Za tie politické si myslím, no. Máme tak, zabíjaj sa, živí, nejakú minulú názor, že to je... Počkaj, No, čakaj. to je ono. Tak aj trafil, no. No. Dobre, To pomenúť, máme barona, draka, všetko normálne. Aj musím ho už. Dobrá ulta. Spektu dement. Spektu debal. A tam daj tam vardu. Tutaj jest piči. Ideme to nebude tu. Tá najviac sa z jeho smrti tešia buzeranti a černoši, takže čo si budeme hovoriť. No, práve to je to. To, čo v tých komentároch, kamo, čo píšu, tak vždycky otvorím profil a to je proste kokot. To je úplný hnusný, Dobre, hľadám. rádlavý. Jasné, že tak to vždy taký. No. Už takto nemôže vyjadriť svoj názor, tak to je kusok. To kedy zabíjal nejakého dementa, čo prehlasoval, že by sa mali presúžovať buzeranti a niečo. No. Že by ma neviem práva. Nepoznám takto žiadne nejakého progresivistu, že by zabili. No, okay. Ty boha, všetko do mňa, chlapci, veď už dosť. Boha, ten Vladimír je taký bot, čo ti jebe, bojka. Čo to je extrém debil. Čo to mi baví vyžera, keď je celé to. Musel som proste zakročiť a nejak inak sa to nedalo. Si myslím, že krásna hra. Pohodne. Mám A zahral by podcenený. som si niečo iné, ako túto piču. Vanguard Error som dostal a vyplo som A ja? to.